Si zbalený? Odchádzame. Ale mne sa nechce ísť, nemôžeme tu ostať. Si normálny, si videl, ako to vyzerá vonku, znečistený vzduch, extrémne teploty, nedostatok vody a požiare. No dobre. To je teda odvoz. Planéta B. Máš ten lístok? Hej. Nech sa páči. Ja sa už neviem dočkať, nová planéta, čistý vzduch. To sa mi možno polepší aj tá astma. A čo by sa mi čistí pleť? Jaká pleť? Veď ja mám čistú. No to je krása, to si musím dať na storku. Peťa umrie závisťou. A tam postavíme fabriku, tam tie lesy vyrúbeme a tam dáme nákupné centrum. No tak to stavne. On ju chce zničiť ako našu zem. Podrž mi to. Ja ti dám ničiť našu planetu. Planéta B pre nás neexistuje. Starajme sa o tú našu.